Vážení diváci, srdečne vás vítam pri televíznych obrazovkách. Určite sa už neviete dočkať, tak ako aj ja, dnešného majstrovského preteku svetovej úrovne Tour de Žilina. Ako môžete vidieť, pretekári, ktorí sa opäť zišli v hojnom počte, sú už zoradení na štarte. Dozajista sú všetci nervózni, lebo ani jeden zo športovcov nevie, ako dnešný pretek skončí. A máme odštartované. Do popredia sa okamžite tlačí nováčik Žigo Pálky, no v zápätí ho predbieha ostinelný vysokohorský jazdec Robert Rosenberg, ktorý hrdo reprezentujú svoju dedinskú krčmu na dnešných majstrovstvách. Jediná žena pretekov, Cecília Svalnatá, chytá však druhý dých a nekompromisne sa dostáva na čelo tabulky. A pozrite sa, vážení športoví priatelia, druhý jazdec Žigo Pálky nedvládol svoj stroj a tvrdo narazil do svojho supera Roberta Rosenberga, ktorý sa kolízii nijako nemohol vyhnúť. Hádam nám režia poskytne spomalený záber. Áno, a tu to máme. No, čo narobíme? Ostal nám len posledný jazdec, respektíve jazdkyňa Cecília Svalnatá, ktorá vie, že na trati ostala sama, no zdolať ju nebude vôbec jednoduché. Tak sa nečudujeme, že ju oblieva studený pot. Teraz už môžeme sledovať prvé nástrahy ciest. Veľmi nebezpečná ľavotočivá zákruta. A následne pravotočivá zákruta. Áno, dokázala to úplne brilantne. A teraz sa Cecílka skutočne zapotí, pretože sa blíži nepríjemné stúpanie. A už to tu máme, je to naozaj neuveriteľné, ako s tým naša pretekárka bojuje. No zvládla to a ako odmenu si môže oddychnúť na nasledovnom klesaní. Dostali sme sa do kotliny, kde sme natrafili na prvých vášnivých fanúšikov. Cecílka prekonáva trať bravúrne, zatiaľ je fyzicky v pohode, pričom netuší, že v zápätí do tváre začne fúkať silný vietor. Silný vietor sa pripravuje. Je to silný, presilný vietor. Z jazdca ho vystriedá zo pár mrakov a okamžite sa spustil ohromný lejak. A dážď jej utiera do tváre. Keďže sa preteky presunuli do vyššej nadmorskej výšky, svoju silu opäť dokazuje počasie. A sami vidíte, že sa spustila obrovská fujavita a snehové vločky znepríjemňujú jazdovi posledný kilometr. Je to neuveriteľná metelica. Je pozoruhodné, že to Cecílka stále nevzdala. Môžeme to považovať za historický výkon. Dámy a páni, ani neviem, či si to viete vôbec predstaviť, ale za týchto podmienok je to ako dostať mokrou handrou. A už sa blíži veľké finále. Ešte posledná zastávka s občerstvením. Naša reprezentantka to naozaj ťažko zvláda aj na pokraji zlyhania, ale snaží sa napiť, pije a napila sa. Záverečné pretrhnutie cieľovej pásky. Neuveriteľné. Cecília Svalnatá sa dostala na cieľ.